Pracujem v oblasti behaviorálnej analýzy v extrémnych situáciách. Mojím cieľom je preložiť pozorovania neverbálnych reakcií do praktických odporúčaní pre prežitie pouličných konfliktov a interakcií s orgánmi činnými v trestnom konaní. Táto práca sa zameriava na videozáznamy z policajných kamier, ktoré zachytávajú každú mikrosekundu deja počas zatýkania, prehliadok a iných policajných akcií. Tieto záznamy poskytujú jedinečnú príležitosť pozorovať, ako potenciálne ciele, objekty útoku a účastníci konfliktov vyjadrujú svoje vnútorné stavy prostredníctvom tváre, krku a držania tela. Budem analyzovať typické signály zachytené kamerou, vysvetlím ich biologický a behaviorálny základ a ukážem, ako ich interpretovať v reálnom čase, aby som sa pripravil na akýkoľvek scenár. Prvou vrstvou informácií, ktorú majú analytici k dispozícii, je pohľad. Oči sú najrýchlejším indikátorom sústredenia pozornosti. Keď osoba v potenciálnej cieľovej pozícii uvidí policajta, často presunie svoj pohľad z tváre do očí a späť. Toto posúvanie naznačuje snahu zhromaždiť čo najviac informácií o úmysloch cieľa. Ak sa pohľad rýchlo presunie nabok a potom sa vráti, môže to naznačovať snahu skryť svoj skutočný zámer, napríklad prípravu na útek alebo odpor. Toto správanie sa vyznačuje náhlou zmenou správania, pričom osoba najprv fixuje pohľad a potom sa presúva do rozmazaného zaostrenia na periférii. Ďalším dôležitým prvkom sú ústa. Otvorené ústa, mierne pootvorené počas interakcie, často naznačujú ochotu zapojiť sa do verbálnej výmeny, ale v kombinácii s napätými labiálnymi svalmi môžu signalizovať skryté napätie. Keď osoba pod kontrolou vyslovuje krátke frázy a zároveň zatína ústa, je to znak vnútorného konfliktu medzi potrebou povedať pravdu a túžbou utajiť informácie. Analytik poukazuje na takéto rozdiely ako na potenciálny indikátor ochoty robiť nepravdivé vyhlásenia. Nepríjemné signály sa môžu prejaviť ako blokovanie tváre. Keď si osoba položí lakte na stôl a zakrie si tvár rukami, vytvorí fyzickú bariéru, ktorú často sprevádza zvýšená úzkosť. Toto gesto sa pozoruje v nahrávkach, kde sa podozrivý snaží vyhnúť priamemu kontaktu s policajtom. Ruky fungujúce ako štít naznačujú pokus izolovať sa od tlaku. Ak subjekt nespustí ruky, ale iba vykukne spod nich, naznačuje to kontrolovaný pokus udržať očný kontakt a zároveň si zachovať emocionálny odstup. Zakrývanie tváre dlaňami, niekedy do tvaru naberačky, je bežné v situáciách, keď sa cieľ cíti ohrozený. Môže to byť spôsobené hanbou, úzkosťou alebo pretuchou nepriaznivého výsledku. Príkladom je scéna, v ktorej sa zatknutá osoba snaží skryť si tvár rukou, keď sa k nej blíži policajt s putami. Toto gesto potvrdzuje silný stres a snahu potlačiť emocionálny prejav. Emocionálna asymetria tváre je jedným z najspoľahlivejších indikátorov skrytých stavov. Pozorovania ukazujú, že ľavá strana tváre, pravé oko pozorovateľa, presnejšie vyjadruje negatívne emócie. Pri asymetrických výrazoch tváre môže osoba súčasne prejavovať pohdavý úškrn a zdvorilý úsmev, čo naznačuje konflikt medzi túžbou dominovať a povinnosťou dodržiavať formálny protokol. Tento ambivalentný výraz je často zachytený na záberoch, kde sa podozrivý snaží premietať podriadený obraz a zároveň si zachováva skrytý pocit nadradenosti. Rozdiel medzi slovami a výrazmi tváre je kľúčovým signálom. Prípady, keď hovoriaci zdvorilo pochváli, ale jeho tvár pôsobí napäto, naznačujú skrytú antipatiu. Policajt, ktorý prijíma takéto signály, ich môže vnímať ako varovanie pred pripravenosťou na agresívnu reakciu. Analytik poznamenáva, že nahrávky, v ktorých policajt kladie otázky a respondent odpovedá stručne, ale jeho tvár sa vráskaví, naznačujú vysoké riziko eskalácie. Ďalším dôležitým aspektom je výrazná tvár v dave. Na záberoch viacerých čakajúcich ľudí môže jedna osoba prejavovať výraz, ktorý sa výrazne líši od ostatných. Ak väčšina ľudí pôsobí uvoľnene, zatiaľ čo jedna osoba si zachováva chladný, takmer bez emócií výraz, môže to naznačovať prípravu na provokáciu. Bezpečnostní pracovníci často pozorujú, že takíto jednotlivci iniciujú konflikty a svojím nenápadným vzhľadom zakrývajú agresívne úmysly. Šokujúca vyrovnanosť alebo samoľúby pokoj je jav, pri ktorom si subjekt zachováva rozvahu v situácii, kde by sa typicky prejavili emócie ako strach alebo hnev. V nahrávkach známych zatknutých zločincov sa pozoruje nedostatok viditeľných známok rozrušenia. Môže to byť stratégia zameraná na demonštráciu kontroly nad situáciou a potlačenie reakcií, ktoré by sa mohli neskôr použiť proti nim.
Nevhodný úsmev, niekedy nazývaný klamstva, sa prejavuje ako poloúsmev, keď si subjekt myslí, že oklamal svojho partnera. V záberoch, kde podozrivý úspešne zakrýva svoj skutočný motív, tento úsmev slúži ako indikátor hrdosti na vlastnú prefíkanosť. Tento výraz často predznamenáva ďalšiu manipuláciu v dialógu. Dotyk tváre funguje ako signál, ktorý upriamuje pozornosť na vlastný stav. Nahrávky, v ktorých sa subjekt jemne dotýka pier alebo brady, často naznačujú pokus o upokojenie. Hmatový podnet aktivuje nervové zakončenia, čím znižuje úzkosť. Analytik poznamenáva, že v teréne môžu byť takéto jemné akcie indikátorom toho, že človek je pod intenzívnym psychickým tlakom. Krk ako najzraniteľnejšia časť tela odhaľuje ďalšie detaily o stave obete. Dotyk na krku, či už je to ľahké hladenie alebo intenzívne dotykanie, naznačuje zvýšenú úzkosť. Zábery osoby, ktorá si upravuje kolier alebo si drží ruku na krku, často odhaľujú vnútornú pripravenosť brániť sa. K tomuto činu dochádza ako reakcia na stresujúcu situáciu, keď centrálny nervový systém zvyšuje svalový tonus v krku. Zakrytie krčnej štrbiny rukami je ďalším indikátorom úzkosti. Toto ochranné gesto naznačuje, že sa subjekt cíti ohrozený a snaží sa zakryť zraniteľnú oblasť. V policajných záznamoch, kde si podozrivý zakrýva krčnú štrbinu, to často naznačuje pokus vyhnúť sa priamym otázkam alebo prípravu na fyzický odpor. Manipulácia s uzlami na kravate a šperkami na krku tiež naznačuje snahu o zníženie vnútorného napätia. Muž si upravuje kravatu, keď sa cíti nepríjemne v prítomnosti policajta. Žena, ktorá si upravuje náhrdelník, demonštruje podobný proces samoregulácie. Tieto malé pohyby pomáhajú udržiavať kontrolu nad jej emocionálnym stavom, čo môže ovplyvniť následný vývoj interakcie. Ťahanie za golier košele, ako aj masáž krku, slúži ako technika na zníženie stresu. Súčasne chráni zraniteľnú oblasť a poskytuje hmatový stimul, ktorý môže znížiť srdcovú frekvenciu aktiváciou blúdivého nervu. V terénnych záznamoch sa takéto správanie často objavuje, keď subjekt cíti tlak zo strany policajta, ale ešte neprerástol do otvorenej agresie. Naťahovanie kože na krku pod bradou, typické pre mužské publikum, naznačuje pokus o uvoľnenie svalového tonusu v reakcii na intenzívne napätie. Ak kamera zachytí prudké natiahnutie kože, môže to naznačovať pripravenosť na fyzický odpor, pretože sa osoba snaží pripraviť svaly krku na možný úder. K ochladeniu krku otvorením goliera dochádza v situáciách, keď sa pokožka v dôsledku stresu zahreje. Nervové reakcie spôsobujú vazodilatáciu a osoba sa snaží znížiť tepelnú záťaž otvorením goliera. V policajných záznamoch je tento úkon často sprevádzaný nahnevaným alebo zvýšeným hlasom, čo naznačuje zhoršený emocionálny stav. Pesť pritlačená na krk je automatickou reakciou na hrozbu. Zovretým peste na spodnej časti krku sa subjekt pripravuje na obranu proti potenciálnemu úderu. Vo videách, kde je toto gesto zachytené, ho často nasleduje prudká zmena správania, ktorá prerastá do fyzického odporu. Pulzujúce žily na krku, viditeľné na záberoch, naznačujú zvýšenú hladinu stresu. So zvýšenou úzkosťou sa žily stávajú viditeľnejšími, čo signalizuje pripravenosť na bojovú reakciu. Nervózne prehltanie sprevádzané rýchlymi pohybmi hrtana často naznačuje skryté odmietnutie alebo to, že sa subjekt snaží potlačiť reakciu na nepríjemný zvuk alebo slovo. V policajných záznamoch, kde policajt vydá povel a obeť rýchlo prehltne, by sa mala zaznamenať možná eskalácia agresie. Poloha hlavy a krku zohráva významnú úlohu v neverbálnej komunikácii. Naklonenie hlavy, ktoré odhaľuje bočnú stranu krku, často naznačuje záujem a ochotu počúvať. Keď podozrivý v teréne mierne nakloní hlavu smerom k policajtovi, môže to byť pokus o nadviazanie dôveryhodnejšieho vzťahu, ale môže to slúžiť aj ako spôsob, ako zakryť svoje skutočné úmysly, ak je to sprevádzané inými varovnými signálmi. Strnutý krk s hlavou v neutrálnej polohe naznačuje zvýšenú ostražitosť. Zábery, na ktorých si cieľ útoku náhle zablokuje krk, často naznačujú moment, keď sa pripravuje na reakciu, či už ide o verbálny konflikt alebo fyzický odpor. Analytik poznamenáva, že prechod z uvoľneného naklonenia do statického držania tela môže predznamenávať eskaláciu konfliktu. Kombinácia znakov tváre, krku a držania tela umožňuje získať komplexný obraz o správaní potenciálneho cieľa. Napríklad, keď video súčasne zachytáva zamračenú tvár, dotyk na krku a napäté pery, naznačuje to vysokú úroveň úzkosti a pripravenosť na odpor. Ak je to sprevádzané asymetrickými výrazmi tváre s výrazom hnevu na jednej strane tváre,
Zvyšuje sa pravdepodobnosť konfrontácie. Policajné záznamy často odhaľujú konzistentný vzorec vývoja správania. Spočiatku subjekt prejavuje mierne vyhýbanie sa očnému kontaktu, potom pridáva jemné hmatové pohyby, ako je napríklad nastavovanie goliera. Začiatok blokovania tváre naznačuje prechod k intenzívnejšiemu stresu. Ak v tomto bode subjekt nakloní hlavu nabok, môže byť možný pokus o upokojenie situácie neverbálnym odbrojovaním. Ak však v rovnakom okamihu subjekt náhle zovrie krk pesťou, analytik usudzuje, že je pripravený na agresívnu reakciu. Aby ste prežili pouličné konfrontácie, je nevyhnutné rozpoznať tieto signály v reálnom čase a robiť vhodné rozhodnutia. Ak si niekto blokuje tvár alebo sa dotýka krku, najlepšou možnosťou je znížiť tlak, čo umožní danej osobe uvoľniť napätie a zároveň si zachovať kontrolu. Ak sa objavia známky fyzického odporu, ako je napríklad päsť pritlačená na krk a napäté svaly krku, pripravte si taktický postoj, udržiavajte bezpečnú vzdialenosť a v prípade potreby deskalujte pomocou slovných povelov. Analýza policajných videozáznamov odhaľuje bohatú sadu neverbálnych indikátorov, ktoré umožňujú predpovedať vývoj konfliktu a robiť rozhodnutia podporujúce prežitie. Tvárové signály, ako sú asymetrické výrazy tváre, blokovanie tváre a verbálna nekonzistentnosť, poskytujú vhľad do vnútorného stavu potenciálneho cieľa. Cervikálne signály, vrátane dotyku krku, zakrytia hrudnej kosti a peste pritlačenej na krk, naznačujú úzkosť a pripravenosť brániť sa. Polohy hlavy a krku dodávajú kontext záujmu alebo zvýšenej ostražitosti. Kombinácia týchto signálov vytvára holistický obraz, ktorý umožňuje analytikom a špecialistom na prežitie na ulici promptne reagovať na zmeny v správaní cieľa. Správne čítanie a interpretácia týchto signálov môže zabrániť eskalácii, znížiť riziko použitia sily a zabezpečiť bezpečný výsledok. Tento prístup, založený na dôkladnom pozorovaní a vedeckých princípoch behaviorálnej analýzy, sa stáva kľúčovým nástrojom v arzenáli tých, ktorí sa snažia prežiť policajné zásahy a pouličné konflikty.